Ahojte! Pozdravujem všetkých žiakov, študentov a kolegov. Od roku 1970 si tradične 22. apríla pripomíname Deň Zeme, ktorý vznikol ako reakcia na rozsiahle poškodzovanie životného prostredia. Mali by sme si uvedomiť, že zemské zdroje nie sú nevyčerpateľné a preto sa treba venovať otázkam životného prostredia a prostredníctvom spoločného celosvetového úsilia chrániť jej poklady pre budúce generácie ľudí a ostatných tvorov žijúcich na Zemi. Tak neostávajme sedieť a staňme sa súčasťou tejto myšlienky aj my. Deň Zeme, tak pridaj sa doma alebo vo svojom okolí aj ty. Pošli nám svoju fotku alebo video, ako pracuješ pre našu Zem a potom najlepšie video alebo fotku odmeníme.